nápad vznikol priamo tu v Motorcars Zvolen. Tým, že robíme s autami, tým, že to máme najbližšie a možno nie každý má takú možnosť ako my si vyskúšať všetky tie nové technológie, ktoré prichádzajú, tak prišlo nám celkom také fany, že prečo si nepocestovať, nevyskúšať, neprejsť si 2000 km a neskúsiť to reálne v prevádzke, že čo to robí. Takže nápad vznikol priamo tu s kolegami a ešte sme do toho namočili 2 zákazníkov, ktorí sú dnes už aj veľmi dobrí kamaráti a som rád, že sa to podarilo. Som si povedal, že to môže byť super, že uvidíme konečne nejakú dlhšiu cestu na elektrických autách, čo budeme mať možno aj nejaké argumenty pre ľudí, ktorí sa tohto boja. A sám som bol zvedavý na to, že ako to všetci zvládneme. Príprava začala už v podstate večer predtým, vtedy som zistil, že nie je batéria ako batéria. Auta sa nabíjajú dnes za 12-13 minút, ale vysielačky sa nabíjajú 11 hodín. No, dúfam, že do rána nezhorím. Ale musíme to nabiť. V podstate sme si vytvorili takú flotilu aut, aby sme sa neroztratili tým, že nemali sme nejaký presný plán toho, že kde budeme stáť a ako tá cesta pôjde a čo sa bude diať na jednotlivých tých nabíjacích bodoch, tak sme chceli byť v kontakte. Na druhý deň sme sa všetci stretli u nás na firme. Kľúče pripravené, techničáky, papiere. Auta sme mali plne nabité, aby to bolo tak, že pôjdeme z jednej hladiny batérie a aby sme nemali nejaké rozdiely v tom, že kto sa kedy pripojil. Mali sme jedno auto v Bratislave, to bol jeden účastník nášho zájazdu, ktorý vyrážal stade, lebo to bolo auto, ktoré nám zapožičala priamo Kia. A bolo to zaujímavé na porovnanie, lebo zase to bolo niečo iné z pohľadu motorov a z pohľadu výkonu. Tak, trošku nestihli. Lepšie reflexy, dobre. Lebo si sa pozeral zle. No a máme tu preteky V6. Ty si to auto bol prevziať na importe. Večer predtým si ho zobral, odviezol si ho domov, tam ti to auto stálo. Mal si nejaké reakcie? Susedia, keď som to odparkoval, tak si všimli, že wow, že čo to máš? No, tak som hneď vysvetlil, že som súčasťou takého projektu elektromobility a ideme na taký túr, že aj radi by sa previezli, ale tak nepreviezol som ich. Nešetril si baterku. Tak som si ho odparkoval vo dvore a tešil som sa, čakalo ma tam. Tak dorazil som na miesto určenia. Aupark, mali sme sa tu stretnúť 30 a sú 4. Klasika. Čo už? Tak, na chvíľočku zastávočka v Bratislave. Maťo, nazdar. Berieš ďalšiu V6-ku. Som nechcel ísť pomaly. Maťo už je vo svojom. Zastali sme tesne pred hranicami a tam sa stala aj zaujímavá situácia. Pekne 4 V6-ky na benzínových stojanoch. A aktuálne Maťo dohaduje, že by zobral 3 kráľov na cestu smer Viedeň. Tak teda posádka sa nám naozaj rozširuje. Nie, Maťo, Máme na prvú hranicu. A vy máte 3 kráľov v aute? To bude zábava. to ma to napadlo. A už pozerajú, lebo tam bude 5 ľudí. Rakúsky policajti, my v pohode. Á, zastavujú ho. Zastavujú ich. Ja sám som kedysi stopoval a bol som veľmi rád. Stopol si elektroauto v minulosti? No, vtedy ešte tie elektroautá neboli tak rozvinuté ako teraz, myslím, že tak na Slovensku hlavne, takže ťažko bolo vôbec vidieť elektroautá, tak nejakých 10 rokov dozadu. Čiže chcel si im dopriať elektroauto stopom, hej? Boli to teda študenti z Anglicka, ktorí sú tu na nejakej súťaži. Na ich škole je taká tradícia, že na konci semestra sa vyberú do Európy stopovať. Je určená trasa. Začali v Ljubljane a mali určenú trasu, ktorú museli prejsť a v Ljubljane skončili a potom ich tam čaká nejaká party. Je to samozrejme nejaký závod, nejaký race. To tam, kto zvládne prejsť tieto mestá,
v tom najkrajšom čase, tak asi vyhrá nejakú cenu. Som pochopil z toho rozhovoru. Teraz idú do Grazu, odtiaľ ráno by chceli ísť do Ljubljany ukončiť. Zatiaľ sú myslím, že je nejaký tretí, a neviem, skupina asi 20 ľudí. A to je zaujímavé, lebo vidíš, oni mali nejakú takúto zábavku, my sme mali svoju trasu, no? Čiže v rámci toho nášho cestovania, vidí, sme im aspoň pomohli z časti. Hej. A bol to aj pre nich určite zážitok, lebo my spomínali, že neboli v takomto aute ešte. Museli sme trošku zmeniť trasu, aby sme ich nevysadili niekde úplne mimo. A troška sme sa zamotali tým pádom vo Viedni, lebo sme ich tam vysádzali. My sme išli bez prípravy, to znamená, nikto z nás nepozeral, že či na tej trase sa nabíjačky nachádzajú alebo nenachádzajú. My sme chceli nasimulovať proste čo najnepríjemnejšie prostredie pre nás. Už vlastne prvá zastávka bola pre nás taká, že sme si povedali, že čo ide byť ďalej, lebo to bola prvá zastávka niekde za Viedňou a tam sme chvíľu čakali, lebo boli tam 4 nabíjačky, rýchlo nabíjačky a všetky boli obsadené. Normálne ho chalanisko vyrobil. Sa s ním hádali po nemecky, ani prd som nerozumel. Tam som prvýkrát videl, keď sme tam stáli, že je veľký rozdiel medzi niektorými autami. Viem, že my sme sa tak rýchlo posúvali. Tie naše IV6 šli proste po minútach a potom tam bol, ak si dobre pamätám, jedna taká dodávka. No, tak tá dodávka tá bola úplne úžasná. Tá nabíjala koľko? Neviem, či 20 kW dokopy. Vedela zobrať. 20 kW, to aby sme si vedeli predstaviť, znamená nabiť takú baterku za nejakých 5-6 hodín. Už modernejšie autá, tie ma tiež prekvapili, že tiež to bolo v hodinách, no jasné. Nejak tam bola ten výraznejšie, teda výrazne menej tiež si dokázal zobrať z tých nabíjačiek. Na to, že to boli Ionity. Takto riešime, ktoré sú voľné nabíjačky pre ďalšie autá. Tak vybereš si, že Ionity. A čo sú tie Ionity? Toto. Však ja skúšam vás. No. A teraz vlastne už nikde nič nie je. No, ale takto je tá aplikácia. Hej. A teraz tu, tu už sa zjavíme Linz, lebo na ten smer ideme. A tu vidíš 6 tam ideme. OK, nabijeme, ideme. Situácia sa pomerne rýchlo vyriešila, lebo tie auta sa rýchlo dobili. My síce sme sa tam nedostali 4 auta naraz, jedno auto muselo chvíľku čakať, ale reálne to pre nás bolo 20-minútová strata. Ja práve že vnímam, že čím neskôr sa začali nabíjacie stanice robiť, tým to má väčšiu logiku. Ono nie je dôležité, aby si mal vo Zvolene alebo v Bystrici nabíjačku na každom rohu. To nie je potrebné. To proste človek, ktorý začne to auto jazdiť a užívať, zistí, že to nepotrebuje. Ale keď cestujem na diaľnici, keď cestujem dlhé trasy, tak potrebujem mať tú najlepšiu infraštruktúru na týchto dopravných ťahoch. A to bolo to, čo bolo vidno. Tesne pred Salzburgom je jedna krásna scenéria, jazero, reštaurácia, ale žiaľ, týmito všetkými presunmi a tým, že sa nám tam ocitli tí stopujúci, tak sme prišli k krásnemu výhľadu a večeri v úplnej noci, čiže sme nevideli absolútne nič z toho výhľadu. A potom tam sme si dali večeru, veľmi slabú a veľmi drahú večeru. A všetci sme si objednali, alebo 4 sme si objednali to isté jedlo, ak si pamätáš. A každému prišla iná príloha. Vieš, že to bolo drahé. To si pamätám. Ja rozmýšľam, kde sme sa lacno najedli. No, v Rakúsku. Asi v Mekáči. Aj to boli raňajky. Potom sme pokračovali do Salzburgu, tam sme mali ubytovanie v takom novom, hypermodernom, presklenom hoteli. Bol to taký zaujímavý koncept, preto nás oslovilo, že si tam zarezervujeme izby. Veľmi pekná. Teraz to príde. Aďa je tu. Ja vchádzam sem. Z záchoda sa pozeráte rovno na spolubývajúceho. Najväčšia pecka je, keď ideš do garáže a vidíš, sa približuješ a otvoria si ti dvere. Boli také zaujímavé momenty, keď aj my s Andreou sme boli tiež posádka a skúšali sme rôzne veci a tie asistencie, ktoré tie auta majú.
a všetko to tak znie, alebo je len napísané, že preraďovanie, aktívne preraďovanie v jazdných pruhoch. Ja teraz 5-krát sme to tam skúšali, ani raz nám to nešlo, ale v konečnom dôsledku ja som zistil, že to nie je o tom, že by systém nefungoval. My sme nevedeli, ako to máme spustiť, hej? Čiže to sú také praktické veci, ktoré proste ti tá prax prinesie. Vy ste niečo podobné robili s parkovaním, čo to bolo? No, my sme skúšali vlastne zaparkovať, lebo bolo jedno voľné miesto a my sme ho strašne chceli, lebo sa nám, že nám nikto neobije auto a tak ďalej, ale tam bol stĺp, takže sme nevedeli vystúpiť. Tak si rám, že vyskúšame ten asistent parkovania, že auto sa mi vlastne zacúva. Tak sme stlačili gombík, vrajím, auto sa nehýbe. Vrajím, tak skúsim podržať viacero variácií a stále sa auto nepohlo. Ja som vedel, že ten trik tam je náročný, že treba 2-krát zamknúť, potom dlho podržať hold, to musí byť minimálne 3 až 5 sekúnd. Pekne som zistil potom hľadač. Áno. A potom už musíš silno držať dopredu alebo dozadu. A ako náhle sa tam pohne prekážka, ako náhle by tam nejaké auto šlo okolo, tak to zabrzdí, aby sa nič nestalo. A tam je zaujímavé, že to je v zásade detská poistka, hej? Že aby to bolo komplikované, aby si musel prekonať nejakú prekážku. Ale viem si predstaviť človeka, ktorý to spraví prvýkrát a odradí ho to, hej? Že... Ja som tiež prvýkrát robil, ale mám rád takéto veci vyskúšať, tak som sa s tým trápil, ale bolo to také zábavné. A už potom druhý, tretíkrát, keď som to skúšal reálne v živote, tak to bolo fakt, že príjemné. Hlavne keď parkuje človek do tých užších priestorov. Na zdravie. No.